Ako robí auto? No. Ako robí? Ale ešte tak inak si robil tak. Obiado. Obiado. Ako robí rátrak, Bobo? Obiado. Rátrak? A ako robí Kupko, keď lyžuje? Papa, hajú, asi sami. Baz, nie. Papa. Hopa, je? Hajú sami. Aha. A ako robí Kupko, keď je na bicykli? Opa. Tiež hopa. Tiež hopa. Hajú, happy titi. Hajú, papa. Hopa, jasné. Ini babinka. Babinka nie je? Kde je babinka? To isa babinka učiť. Učiť? Koho? Tatina. Tatina? Asi nie. Asi nie. A koho? Papa? Ale... Koho išla učiť babinka? Si. Nie, také detičky všelijaké. Detičky. Hej, jade. Babinka ja. A s kým si dneska lyžoval? Babinkou. Ale dneska. Mamo. Mamo, a bola sranda? Ano. Trošku? Veľa. Veľa. Dobre. A s babinkou je sranda? A tiež. Tiež? Chodíte rýchlo, že? Babinka sa rýchlo. Hej. Aj s tebou? A páčilo sa ti to? Nepáčilo? Nepáčilo, jen piataj. Bobo plakal? Ti to bolo prirýchlo? Hej, Hej, ale dneska sme chodili parádne pomaly. Bobo sám chodil, že? už Bobo nepiataj. Plakal. A bol si aj na... Kde si bol? To je moja lanovka. Lanovka. A na Magic Carpet si tiež bol? Mamo, Magic Carpet? Hej. No jasné. A to je zapatio. A to je zapatio. Hej. A to je zapatio. To je, a to je zapatio. A to zvykla pačkovi. To je vejde, a to je zapatio. A to máj. To vejde. To je vejde, a to odejene. Po teréne. A Maťko bol tiež dneska lyžovať? Asi nie. Nie? Oj, to tajdu. Bo v kočáriku, aha. Pindaj, to tajdu. Iba umievaj na nás. Sa usmieval na nás, Maťka. To tajda. Aj. To tajda umievaj. Kočárika sa usmieval na Boba. A papa? Aha. No, dobre. Tu je Andrej a Tito. Krásne máš. Tam ho zaparkuješ. A to má inú. A to musí ísť
spať. Musíš si spať. Aňka.